Dobra. Po co? Chodź. Dobra. Po co? Chodź, chodź. Mamy tam testy, mamy tam, nie może być drążą, i tu idziemy tam do porędu, tam z tymi strasznego, nie wie to było, nie wie nam to było, kiedy to chce dotknąć, tak jest to robiło, kiedy to chcesz gotować, to nie chcesz taka to łopka, a nic nie robi, nic nie płaci na tej idei. Kiedy jego jest tak do backendu, z forem to sobie tak stoi, z backendu mam taką zdjęcia, czyli mam presję taka łopka, że to są na super. Takže to má hlavu. To nebo to backing alebo ale na tom područí, vieš, čo tam také. Takže tu tu to tam sendi, ale tu je to spolu tam, potom Gól číslo 6, zápas číslo 100, Christian Scholz, Matej Švec. Christian Scholz, Matej Švec. Poďme, Sofi, poďme. Dobra. Gól číslo 3, zápas číslo 101, Jakub Jurika, Tomáš Stračina. Gól 3, Jakub Jurika, Tomáš Stračina. Gól číslo 2, Adam Kubík, Matej Cvik. Gól 2, Adam Kubík, Matej Cvik. Dobra. Číslo 1, Silvester Petrík, Lukáš Novosák. Gól 1, Silvester Petrík, Lukáš Novosák. Dobra. To. Gól číslo 4, Leo Kysel, Jakub Samuel. Gól 4, Leo Kysel, Jakub Samuel. Dobra. Chodź. Chodź, chodź. Dobra, chodź. Do backendu.
Adelko, ty si odíď od stola. Nevadí, poď. Treba, to bolo. Dobre. Forendový tasking do forenduje tam. Ten nerobí problém. Dávaj len pozor, keď je vyšší, tak sa dokáže pozor. Ale väčšinou to rúcha do kríža, čiže keď tam dáme hore ruku do forendu, každú pretlačíme. Môžeme ju niekedy skúsiť s tým forendom do počiaru, do backendu, vieš? Lebo už všetci dostali sme jeden zahrali sa. Skúsim to. Trošku ju potrebujeme trošku rozhodnúť. Potrebujeme úvod setu. To je veľká dôležitá. Potom dobiehame. Stôl číslo 12, Radovan Kojš, Filip Šulam. Stôl číslo 12, Radovan Kojš, Filip Šulam. Už to začína otvárať a sedí jej to na tom sedí. Pôjdeme na krátku. Poď. Dobrá. Poď. Dobrá. Stôl číslo 11, Dorota Drgoňová, Timea Štricová. Stôl 11, Dorota Drgoňová, Timea Štricová. Dobrá. Škoda, nevadí, vyvrboval to, bravo. Dobrá. Nevadí, dobre to. Poď. Dobrá. Hej. Dobrá. Dobrá. Jo. Dobrá. Vidíš. Chcem mu zatočiť. Snaží sa tam s tým backendom. Pozor, celý je to z 3/4 forehand momentálne svoj. Jej robí problém. Z toho backendu niekedy je to padne. To je to, že buďme do toho. Padne, nepadne, ide. To je také, že stáť, ale my si ideme stále svoj. Prvý to spin. Dobre, keď to pôjde von, lebo tu má problém. Toto nevyzahra, toto sa púka, to má vie. Takže je to tam sem. Poď. Kľudne urobiť. Servis super. Bojím sa, sem. Lebo keď ide sem, ide na backend. Keď ide sem, posúva sa tam stredne. Len nám to tam hodí, pozor na naše ruky, aby nie sú tam. Keď ti dá, keď veľmi to, musíš robiť oblúčiť. Aj do toho je forehand, oblúčiť. Dobre? Poď.
Stôl číslo 14, zápas číslo 42, Monika Panáčková, Zuzana Macáková. Stôl 14, Monika Panáčková.